Ahojte, tu je Snakes a vitajte pri novom videu. Dnes sa pozrieme na jednu zaujímavú konšpiračnú teóriu z filmu Coco. V roku 2009 nám Pixar predstavil Carla Fredriksena, starého muža, ktorý sa vydal za svojím snom do Južnej Ameriky. O 8 rokov neskôr v roku 2017 sme spoznali Čičarona, starca, na ktorého si už nikto nepamätal. Na prvý pohľad by ste si povedali, že Carl Fredriksen z filmu Hore a starec Čičaron z filmu Coco nemajú nič spoločné. No. Ale čo ak vám poviem, že všetky stopy a dôkazy ukazujú na to, že by mohlo ísť o tú istú osobu? Teda Carla Fredriksena? Poďme si to rozobrať po poriadku. Prvý dôkaz. Obaja starci sú nízkeho vzrastu s hranatou tvárou a nahnevaným detkovským charakterom. Druhý dôkaz. Carl síce vo filme Hore odletel do Venezuely a na konci filmu sa vrátil, avšak jeho cestovateľský duch v ňom po udalostiach vo filme ostal a kľudne mohol ďalej pokračovať a cestovať napríklad aj do Mexika, kde tie posledné roky života dožil. Tretí dôkaz. Čičaron vo filme Coco zmizne preto, lebo si na neho v reálnom živote už nikto nepamätá. Žije v ríši mŕtvych izolovane od všetkých, čo mu nasvedčuje aj jeho príbytok. Carl žije po smrti manželky Ellie v podobnom duchu, že sa s nikým nestretáva a žije tiež izolovane a uzavretý do seba. Štvrtý dôkaz. Niektoré veci u Čičarona sme videli aj v Carlovom dome, napríklad rovnaký gramofón, rovnaký mlynček na kávu, ktorý hral vo filme Hore kľúčovú úlohu na kormidlovanie lietajúceho domu, alebo červený vtáčik, ktorý sa objavil vo veľkom počte záberov. Vo filme Coco je v šere, čiže nevidno jeho farbu, ale tvar má rovnaký ako vo filme Hore. Posledný je lampáš, ktorý síce Carl v dome nemal, ale jeho nepriateľ Charles áno. Keďže na konci filmu Hore získal Fredriksen Charlesovú vzducholoď, teoreticky ten lampáš vlastnil následne aj on. Nice. Ako už vieme z histórie, Pixar nikdy nič nerobí náhodou. Dizajny, motívy, témy, všetko má svoj dôvod. Ja osobne si myslím, že to nemôže byť náhoda a tak ako sú prepojené iné Pixar filmy, tak môžu byť prepojené aj tieto dva. Každopádne, čo si o tejto teórii myslíš ty? Veríš, že Carl a Čičaron sú ten istý človek, alebo je to len náhoda? Napíš mi svoj názor dole do komentára pod video. A samozrejme, tak ako vždy, ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a ak ťa baví rozoberať teórie ako táto, prihlás sa na odber, aby si bol medzi prvými, čo uvidia nové video. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.